Milí prváci, ste na kulturológii a neviete, čo vás čaká? Na zápise síce usmiernia vás, no aj tak sa stane vašim najväčším priateľom ICE. Štúrko, šavko, gondovka. Robiť rozvrh bude pre vás hotová bondovka. V ST113 zažijete kultúrny šok. Pane Bože, to tu mám stráviť celý rok? Trieda je plná nových ľudí, každý z nich sa na poste ministra kultúry vidí. Prídu prvé príkazy, prednášky a inštrukcie, prvá hodina s doktorkou Bartkovou a vám srdce hneď rýchlejšie bije. Nad ránom sa vraciate z prvej krúžkovice, na prednášku nik nepríde, veď my sme mali opice. Na kávičku do štúra vždy radi chodiť budete, no viac ako 2 absencie si mať nedovolíte. Na katedrálke vám bude skvelo, pretože vás všetkých privítame vrelo. No nasledujúci mesiac ušetríte vreckové, prichádza totiž vaše prvé skúškové. Naučiť sa 500 obrázkov na skúšku, to nebude malina a vy si konečne uvedomíte, že áno, vysoká škola začína. Sviatky už nebudú to, čo doteraz, práve ste si v univerzitnej knižnici vybavili preukaz. Seminárky ste možno napísali s chybami, ale gratulujeme. Prvý semester je úspešne za vami. Skúškové možno bola pohroma, no je tu druhý pôrok a vy ste na katedre už ako doma. Síce vám nové predmety pribudnú, vy však riešite blížiace sa leto, na ktoré nechcete zabudnúť. Od kuka do kuka, Patriciu z detstva vystrie doktorka Slušná a aj koncepcie dekuka. Metodika, aj politika, ani toto vás neminie, to je riadna exotika. Index Ačkom odkladáte doma na poličku a odmena vás čaká pri bare účku. Po letných terasách roznášate zlatý mok, aby ste mali peniaze na ďalší akademický rok. Druhák vám aj napriek sociológii rýchlo ubehne. Už viete, ako vaša bakalárska téma znie?